kategórii juniorky na 60 kg sa do finále bojovali Majčilová, Kuli. Tak zatlačaj tú hlavu. Nesmieš! Nesmieš tú hlavu. Na ňom musí, daj sa. Daj sa na ňom. Kolo číslo B, semifinálový zápas, Onderko Bobovský. Cez tým kúdlo, na škrtenie mu beru. Poď. Daj tú hlavu, daj. Tak, a to tam bolo vťahu. Pripraví sa David Lepel a Jakub Šimko. Čo to by nemoj dozadu? Kategória do 65 kg. Od toho pásu a dozadu cez menovi ostane. Meník, pustia tú hlavu. Tak, ponutra. Tak, rozkej ťa vyspo. Von, vstáva. Chcem zasadiť ťa vyspo. Má
Vlasniča. Nedaj mu ten omar! Nedaj mu ten omar! Nedaj mu to! Vysuň ruku, vysuň! Daj mu ruku tam! Raz za mnou i a na ňo! Raz za mnou i na ňo! Na ňo! A znova! Preto sa! Zatrať ruku! Pravá ruka! Pravá ruka na vám! Pravá ruka na vám! Tak, dalo! Dalo! A vy! Vy! Dojom! Tak, dojom! A prekázať! Pekne kudlo! Pekná, prekázať! Dojom! A štrti! Raz! A staj! Nohy čo najviac, ťaži to dole! To je ono! Teraz pod neho a na ňo! Pravá! Hlavá ruka cez hlavu! Hlavá ruka cez hlavu a kontroluješ mu hlavu! Vysúť si svoju hlavu! Tak! Dojom! A prekázať! Zavňa cez hlavu! Poď! Pravá noha vykáza na sú! Pretoč to, poslednú silu, čo má, daj do toho a pretoč, pretoč a ty. 30 sekúnd, poď, ľavá ruka zatlať na krk a prekázaš pravou nohou kudlo. Zabeh, hop, to je ono, poď, poď, poď. A na ňo, a výrebra, teraz, výrebra, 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 kudlo, stále pojí, kudlo, ruky, kudlo, stále pracuj, hip, stále. Z modrého rohu víťazom sa stáva Jakub Kudlej. Poďme zagratulovať, tak hlavu sa pozdraví. Zagratuluj. Gratuluj. Stôl číslo A, Juhan.